Číta Mária. Malý prváčik panovníkom. Milé deti, musím vám niečo rozpovedať. Ja, malý prváčik, som býval vo veľkom zámku. Nazývali ma panovníkom. Ríšu veľkú som veru mal. Každý sa mi ukláňal. Maríča mi, čo sa deje? Veď som iba školáčik, malilinký prváčik. A tu zrazu vážení, do školy sa nechodí. Ráno stanem v pyžame, ranejky mám už na stole. Z oboch strán sú sluhovia, ktorí všetko za mňa urobia. Namažú mi chlebíček, nalejú zdravý džús. Aj ma škrtky z tanierika vykúkajú. Má aj ovocia za košík. Potom ma pekne poumývajú a do uška šeptajú. Veličenstvo, dnes bude vonku pekne. Prejdeme sa kráľovskou záhradou, aj zelenou alejou. Dvere veľké otvárajú a ja iba nemo pozerám. Krásne sochy, vôkol kvety, svieži trávnik, motýl plný nehy. Jeden kvietok pre maminu túžim odtrhnúť. No niekto mi ruky drží. Synček, konečne sa prebuď. Z krásneho sna precítam. Opäť som Janko a nie kráľ. Všetko to bol iba sen. Možno raz, keď vyrastiem. Dobrú noc, milé deti. Pekné sníčky. Dobrú noc.